V rokoch 1994 až 1997 jsme boli s Mikulášem Černákom spoločníci vo viacerých firmách. Bolo to krvilačné besnenie, ktoré sa už dúfam nezopakuje. Tu jeho knihu, čo napísal, je to samý nezmysel. Prikrášľul si to a napísal tak, aby to sedelo hlavne jemu. Opýtajte sa kohokoľvek, kto to s nami prežil. Každý vám to potvrdí, že pravdy je na tom len veľmi, veľmi málo. Ale taký je Černák. Všetko sa vždy muselo točiť okolo neho. Áno, boli sme dobrí kamaráti a založili sme skupinu spolu, no potom sa ten magor zbláznil. Momentálne mám s Mikulášom Černákom veľmi zlý vzťah. To od roku 1997, kedy som bol na úteku a Mikuláš Černák ma chcel zlikvidovať. Hodili mi do domu granát. Som si istý, že to má na svedomí Miky. Priznal som svoju účasť na 6 vraždách. Na vražde Jaroslava Ivanoviča Ohrosa, Igora Mihálika, Rudolfa Bielika, Tibora Kohuláka, Petra Novotného a pri pokuse o vraždu Petra Steinhubla. V žiadnom z týchto prípadov som nefiguroval ako vrah, vykonávateľ. Nie je známy ani žiadny iný prípad, kedy by som ja sám vlastnoručne niekomu siahol na život. Moja vina spočíva spolupodieľanie sa na organizácii týchto skutkov. Nemohol som to ohlásiť polícii, lebo som nechcel z kancelárie odísť v kufri auta ako Lenhard. Ja mám temnú minulosť len Mikim a môžem na ňu zabudnúť, lebo ja nie som vrah. Nebudem niesť zodpovednosť za jeho psychopatické výkyvy. Veď on sa premával v aute po nebohom Bielikovi a mal z toho fetiš. Ako prvý zo skupiny Černákovcov som začal spolupracovať s políciou ja, a to v časoch, keď mal Černák obrovskú moc. Veď ešte v roku 2000 dal rozstrieľať Mariana Karcela za to, že si na súde trúfol svedčiť proti nemu. Bez mojej výpovede by Černák možno to dnes behal po slobode a ostatní svedkovia jeho zločinov by sa v strachu o holý život neodvážili proti nemu povedať ani slovo. Ako som už spomínal, došlo k výbuchu pri mojom rodinnom dome v Banskej Bystrici, kde spala moja žena a deti. Som si istý, že za tým bol Miky. Pri vražde Stivenského v Popradskom hoteli som nebol, a len z počutia viem, čo sa tam udialo. Ako je už verejne známe, tú hlavu od tela oddelil Michal Čemi. Nebol som ani pri vražde Poliaka Šimaneka. Černák ma poslal pre výkupné za jeho ženou do Krakova. Na hranici som však dostal defekt a na dohodnuté miesto som nemohol vojsť a Černák mi nakázal, nech sa vrátim, že si veci radšej porieši sám. Roberta Lališa alias Kýbla poznám ako bossa skupiny Sýklerovcov. Príkaz na likvidáciu Piliara dal Černák aj písomne už z väzby. Potom Černák chcel, aby som bol obvinený aj ja z navádzania na vraždu Piliara. Neviem, kde sa to stalo a kto to vykonal. Viem len, že všetky príkazy dával Robert Lališ. Dozvedel som sa iba, že Sýkorky zabili Piliara. Dali mu do alkoholu rohypnol, do úz napchali handru a liali do neho chloroform. Piliar upadol do bezvedomia. Keď už nejavil známky života, zabalili ho do koberca a zahrabali do jamy. V vražde odrezanej hlavy, ktorá sa našla v poli, mohlo to byť niekedy v rokoch 1997 až 98, mám čo povedať. K tomuto prípadu viem povedať, odkiaľ to viem, kto to objednal, kto to vykonal a kto by o tom mohol vedieť. Černák chcel odviesť vraždou Suržinu, ktorú si objednal u Alojza Házyho podozrenie od spáchania vraždy Slivenského a Hodalšího. V
vtedy už bol vo výkone väzby. Házy mal usmrtiť akúkoľvek osobu tak, ako bol zavraždený Slivenský, aby na Černáka nepadlo podozrenie. Pri vražde Holuba, ktorého usmrteniu predchádzali neúspešné pokusy, som nebol a odmietam tvrdenie, že som bol na stretnutí, kde sa pripravovala jeho likvidácia. Z rozprávania Černáka a Roháča, ktorý bol strelcom, však poznám okolnosti. S Roháčom som sa stretol v Budapešti. Robil pre každého, kto mu zaplatil, najmä pre Maďarov. Černák opisoval, ako streľbu v bratislavskom hoteli naplánoval a ako to prebehlo. Roháč spomínal, že Holub to v hoteli prežil a preto ho musel dostreliť v nemocnici. Koľko Mikuláš Černák Roháčovi za likvidáciu Holuba vyplatil, to neviem. Ale určite to nebolo zadarmo, pretože Roháč robil všetko iba za peniaze. Černák sa chcel Holuba zbaviť. Ten sa mu spieral a aj preto ho chcel nahradiť Karolom Kolárikom. Likvidácia Holuba Miky mu vyhovovala tiež z dôvodu, že boli spolu pri viacerých vraždách a pre Černáka sa tak stal nepohodlným svedkom. Oslovil Sýkorovcov a tí zabezpečili Roháča. Ja som nekopal jamy. Nemal som ani žiaden motív zabiť Oláha. Ten patril do skupiny Roba Holuba a Miky zistil, že ho plánuje dať dole. Vraj niekde zháňal ostreľovacú pušku. Miky teda zavolal Oláha do kancelárie firmy Banskej Bystrici a tam ho zhodili na zem a uškrtili káblom od počítača. A bol pritom aj Černák, ktorý pritom kričal: "Ťahaj, nech skápe tento pes." A ešte dodal, že má pozdraviť Roberta Holuba.